Vitaj na mojom kanáli Odhalené UAP UFO prípady. Nie každý incident z kategórie UAP je príbehom farmára, ktorý narazí na trosky na svojom poli. Niektoré z najpresvedčivejších prípadov pochádzajú priamo od svedkov, ktorých povolanie vyžaduje chladnú hlavu, presnosť a dodržiavanie protokolu, vojenských pilotov. Jedným z takýchto klasických a doteraz nevysvetlených prípadov je incident s vrtuľníkom a kapitánom Coynom, ktorý sa odohral v októbri 1973 nad štátom Ohio. Tento nočný stret kapitána americkej armády a jeho posádky s tichým kovovým objektom nielenže ohrozil ich let, ale prinútil ich spochybniť všetko, čo vedeli o aerodynamike a navigácii. Je to prípad, ktorý prešiel oficiálnym vyšetrovaním a napriek všetkým snahám o racionálne vysvetlenie zostáva naďalej veľkou záhadou.